Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level nepoctivé praktiky. Daj ovrom cieľ a dostaň ich tam, kde potrebuješ. Not a problem. Ciele. Nalákaj ogrov do pasci. Zbieraj mince, pokiaľ ich nemáš dostatok, aby si mohol vytvoriť atrapy. Potom ich použij na vylákanie ogrov do pasci. Na riadku 4 sa začína definícia funkcie, ktorá je určená na zber dostatočného množstva zlata. To množstvo zlata určuje parameter v okrúhlych zátvorkách. Definícia funkcie začína kľúčovým slovom def, za ktorým nasleduje názov funkcie, v okrúhlych zátvorkách už spomínaný parameter a úvodný riadok sa ukončuje dvojbodkou, podobne ako pri if alebo while. A podobne ako pri if alebo while je telo funkcie odsadené o 4 medzery. Budeme zbierať tie mince dovtedy, pokiaľ ich hodnota bude menšia ako tento parameter. Takže pokiaľ hodnota minci, k nej sa dostaneme cez vlastnosť gold, je menšia ako dostatok zlata, tak je doslovný názov, tak si tú mincu nájdeme. A prejdeme na jej pozíciu. Ak táto metóda nájde najbližší predmet, nevráti null. Takže ak ten predmet je, tak sa presuň na jej pozíciu. Xovú pozíciu zistíme pomocou vlastnosti pos, čo je objekt, ktorý má ďalšie dve vlastnosti x a y. V riadku 14 túto funkciu zavoláme s argumentom 25, pretože práve toľko stojí stavba alebo tvorba atrapy, ktorú vytvárame na riadku 15 a na súradniciach 40-52. To je tento prvý krížik. Potom sa skrieme 20-52, ustúpime naspäť a znova zavoláme funkciu zbieraj, pokiaľ tento raz s argumentom 50, pretože chceme získať financie na stavbu až dvoch atrap. Prvú atrapu postavíme na značke z kosti, to je tu 68-22. Nebudeme stavať plot, ale atrapu 68-22. Postavíme aj druhú atrapu, tento raz na drevenej značke. Súradnice sú 30-20. Odoslať. Preskočiť. Máme tu preklep, nie iterm, ale item, odoslať. Tá hrdina najskôr musí nazbierať mince v hodnote 50, nie
hodnote 25, pretože toľko stojí stavba atraby a až teraz musí nazbierať mince v hodnote 50, aby mohol postaviť dve atrapy. A dostali sme všetkých obrov tam, kde sme chceli.